Stojím na brehu rieky Vách pri Palúčanskom moste, ktorý je akousi pomyselnou bránou do meskej časti Liptovského Mikuláša Palúcky, kde žije aj Jaroslav Uhel, ktorý je členom miestneho odboru Matice Slovenskej Liptovsko Mikuláši už viac ako 30 rokov. V tejto meskej časti sme ho navštívili v jeho ateliéri, kde nám porozprával o svojej tvorbe, živote, ale aj o dotýkoch s Maticou Slovenskou. Ako sám autor hovorí, najdôležitejší zmysel umenia je v tom, že na jednu otázku môže dať viacero odpovedí. Tento priestor, ktorý teraz vlastne mám ako ateliér, je, alebo bol, e, rodičovským domom. A v podstate moje ateliéry, ako keby som sa vrátil sem naspäť, ja som začínal dole v súteréne v pivnici, potom tuto taká prístavba je a tam som robil. A medzi tým som mal ateliér aj na námestí v Liptovskom Mikuláši, ale teraz sa vlastne tu nachádzam a Veľmi sa z toho teším, pretože ten tzv. azyl, aj osobný, aj vnútorný tu vždy mám a vždy ho tu nájdem. Vravím, že som hrdý lipták, ale aj som hrdý palúčan. Palúcka je pre mňa istým a v rámci aj tohto ateliéru a domu ako genius loci. Teraz troška budem poučovať, že človek má vedieť, odkiaľ je a nemal by byť vykorenený a ja som rád, že sa mi to podarilo, že aspoň si myslím, že už vykorenený nebudem. Samé prvé začiatky boli také, že som si vlastne kreslil a kupoval knihy poézie, mal som veľmi rád poéziu, aj ju mám. Tých knih som ilustroval, rovno som do nich kreslil, vpisoval si veci a tak som to nejako spájal, ten obraz a slovo. Takže toto bol taký veľmi dôležitý bod na to, aby som mohol ďalej robiť. A dole na uhli som hlavne odlieval, pretože ja napríklad magisterskú prácu mám zo sochárstva a niektoré veci som aj už v dospelosti potom tu realizoval v iných súvislostiach. Možno, že jeden za všetky poviem, že pred hotelom Grand stojí taká... Nie je to sucha, je to objekt, ktorý je zložený z dr dreva, červený smrek, kamene a sklo. A plus, keď už sme pri tom, tak mám aj e, veci, ktoré som spracoval s takým líhaným sklom. V tejto chvíli môžem povedať, že doteraz som sa venoval a venujem sa e, rôznym, rôzneho rozsahu a rôznym za zainteresovaním, ale doteraz to bola, či už to bola kresba, grafika, či, to, či, sú to logotypy, či je to knižná ilustrácia a design knižný, ale aj design ako aj priestorový a takisto voľnej maliarskej tvorbe a takisto aj nejakými vecami do architektúry a do priestoru. Plagátová tvorba to bola ďalšia taká oblasť, ktorú som, ktoré som sa venoval. No a tá voľná tvorba, komponujem tie veci tak, že mám v obraze niekoľko obrazov, ako keby také sedimenty uložené, uložené na, sebe, na sebe, ktoré sa vzájomne spájajú a vytvárajú ten celkový dojem dávam ich do nejakých vzťahov, kon konkrétnych nejakých väzieb, alebo situácií, ktoré sú. Na poslednej dobe, poslednej dosť často teda v malbe a v týchto veciach využívam válce, také klasické válce na stenu. Ja ich používam aj ako štrukturovanie, ako spôsob, ktorý je zadefinovaný, vrstvenie istých vecí a pri takých veľkých formátoch, keď to má 160 na 250 tak tam je toľko vrstiev, že tak vidím žartom hovorí, že už by som aj dve izby vymaloval a zarobil na tom. Ale zarábam si sám pre seba a to ma veľmi z toho teší. Chcel by som vlastne spomenúť to a v súvislosti teda s tom, tou Palúckou a s Mikulášom, ja som aj mimo, mimo toto mesto a mimo to, tento oblasť robil logá, ale chcel by som práve, práve poukázať na to, že existujú dodnes veľmi pre mňa dôležité logá, ktoré, ktoré stále fungujú. A to jedno je, jedno je logo Belopotockého, ktorý je, ktorý je na okresnej knižnici, a ktorého doteraz opoužíva tá knižnica, za čo som veľmi tako vnútorne píšne a vďačný predovšetkým. A potom druhé, ktoré je pre mňa veľmi dôležité a, a možno najdôležitejšie, lebo to bolo jedno z prvých pre toto, túto oblasť, a to je logo pre Muzeum Janka Krála, ktoré takto vyzerá. A toto bola taká úžasná vec, pretože si to vyžalo skrátku, vyžadalo si to istý dôvtip, vyžadalo si istú originalitu, istú pôvodnosť. Ja mám napríklad aj známkovú tvorbu a najdôležitejšia pre mňa je známka pre Banskú Bystricu. Banská Bystrica je pre mňa druhé najdôležitejšie miesto v mojom živote, pretože tam som si našiel manželku, tam som, sa, tam som Tam som, aj študoval, tam som sa počas aj vrátil a žil som tam, aj doteraz som tam. Takže tá známka pre Banskú Bystricu bola pre mňa veľmi významnou, veľmi významnou situáciou a ja som chcel nejako uspieť. Tak som si študoval tie známky a som zistil, že nikto nemá čiernu známku. Som mal množstvo tých návrhov, ale keď som napríklad, čo pán Uhlbík, čo je vašim favoritom, som povedal, že tá čierna. No a skončil som veľmi rýchlo s tým návrhom, lebo sa ma spýtali, no a predstavte si, že keď bude pečiatka na tej známke a príde voľakomu vyrozumenie na súd alebo no tak proste tedy som pochopil, prečo neexistujú čierne známky na, na, vo filatelii. Ale zrealizovala sa iná a iným spôsobom, takže som mal z toho veľmi, veľmi dobrý pocit a, a dodnes ho mám. Ale moja práca, dá sa povedať, že ju tak delím na dve časti. Tá jedna je taká, že pedagogická a súvisia aj s, lektor, s lektorstvom. A druhá časť je, že výstavy a, a prezentácia a ďalšie veci, ktoré sú. Ako z tohto pohľadu som sa zúčastnil mnohých sympózií, tvorivých pobytov, aj či cez školu, aj teraz ako učiteľ, vysokoškolský učiteľ, aj cez rôzne aktivity, ktoré kde človeka pozývajú. Zúčastnil som sa rôznych výstav a aj dosť, myslím si, že veľmi významných. Keby som to tak troška odveci spomenul, že existuje v Káhyre v Egypte taká, také trienále, grafické fóriem, ja som tam mal veci vystavené a množstvo ďalších záležitostí, ktoré mi boli dopriaté. Pri tých pedagogickej činnosti, lebo to lektorstvo je neformálne vzdelávanie a je to veľmi dôležité, tak ja vlastne od skončenia školy, keď som začal sa venovať napríklad amatérom v Liptovskom Mikuláši, a dokonca sme sa stretávali v terajšom dome Matice Slovenskej, tam sme mali stojany. Tak ja sa vlastne tomu môžem dodnes a aj národnej úrovni. No a pokiaľ ide o pedagogickú činnosť, ja vlastne som, ja si to tak sám o sebe hovorím, že pán učiteľ. Ja som 7 rokov učil na základnej škole na nábreži 4. apríla. Dokonca som učil aj chvíľočku v Beňadíkovej, hoci áno, som univerzitným profesorom. Teraz môžem si len dovolím povedať to, že rozdiel medzi vysokou školou a strednou školou alebo základnou školou je diametrálne odlišný. Oni tu nemusia byť. Oni tu chcú byť. A to je ten rozdiel. Oni sú nároční a vy musíte sa pripraviť. Matica Slovenska v mojom živote má svoje miesto. Najväčšiu záslu na to má Laco Paška, ktorého si ja nesmierne vážim. Keby som len odbočil trošku, napríklad ja som mal výstavu v rámci Svetového dňa mládeže v Martine, tam katalóg. Dokonca som vystupoval na matičných takých konferenciách vedeckých, kde som aj odprednášal veci. Takisto tu v Mikulárskej Matici, tam aj sme prezentovali knihu, ktorá vyšla vo vydavateľstve Osveta v Martine, kde spoluautorstvo bol Mišák Vrlík tak tam bola aj výstava tých mojich ilustrácií, tam sa tá knižka uvádzala do života. Naozaj je toho veľmi veľa, ja akože s Maticou, ako by som to povedal, žijem, keby som to mal tak ako zjemniť, tak akože manželstvo na diálku, keďže som 100 km, teda 90 za nízkymi Tatrami. Ale funguje to, ide to. Ja teraz si pomôžem papierom a chcem povedať vám jednu vec na celkom na záver čo je odpoveďou toho celého. Meritko môjho úspechu je nenávisť mojich nepriateľov. A to povedal Salvatore Dali. Majte sa pekne všetci.